Jazz Akadémii, ktorú si pre vás pripravili naši deviataci. Tento rok sa to nesie pod názvom Niečo veľké sa chystá. Veľmi sa teším na to, čo veľké si pre nás pripravili, respektíve prichystali naši deviataci. Prajem vám príjemný kultúrny zažitok. Užite si to. Pekný večer. Teroristickej skupiny Hnutie za slobodu Izraela, ktorá sa včera vrhla na rímskych vojakov nedaleko Herosov paláca. Výsledok: 20 mŕtvych, 15 ťažko ranených a ranený bol jeden rímsky vojak. Zo zahraničia. Náš cisár dnes navštívil ďalšiu z krajín svojho impéria. A ako vždy, aj teraz jeho návštevu sprevádzali veľké ovácie. Davy ľudí prišli cisára pozdraviť a vyjadli mu poctu. To sa budeme pozerať. Prepni to inak, a tam bude niečo veselšie. Ďalšia správa. Smrť v Herodesovom paláci. Zomrela Herodesova manželka prirodzenou smrťou, alebo jej k tomu Herodes pomohol? Túto otázku si snad nespoložil každý. V Herodesovom paláci sa v poslednej dobe dejú čudné veci.
Jeden z kráľových sluhov poskytol našej televízii dôverné informácie. Preto zostaňte u svojich príjimačov. Po reklame sa dozviete, čo sa skrýva za múrmi Herodesovho paláca. Mám pocit, že tie správy sú každý deň rovnaké. Záhad na smrť v paláci, aspoň 50 mŕtvych z burencov a kráľ císar navštívil nejaký západáku, ani neviem kde. Kričaš na zmenu. Jo, veď nevieš toľko tej správy. Radšej mi povedz, ako bolo dnes v chráme. V chráme? Ako vždy. Zopár veriacich, malá zbierka, no a zima na nohy. Je to bieda, ľudia už majú iné starosti, ako chodiť do kostola. Samé párty, večierky, nakúpiť v hypermarketoch, tie reči z reklam, ktoré nám hovoria, že treba ešte to a tamto, aj keď to vôbec nie je potreba. Je to bieda, už aby prišiel Mesiáš, ale myslím si, že aj keby prišiel, už by to nikoho nezaujímalo. Ale zabudol som ti povedať, dnes v chráme losovali, že kto pôjde obetovať kadidlo do svätyne svätých, no a los padol na mňa. Čože? Naozaj? A to si mi nemohol povedať skôr? Včera som prala a to tvoje rucho by to potrebovalo ako soľ. Toľká udalosť. Nech tam ideš pekne nastrojený. A ty máš ale starosti, veď Boh hľadí na srdce, nie na rucho. Vieš ty čo, idem ja vybrať to tvoje rucho. Keď ho teraz vyberieš, to daj trati uskne. Change.
Zachariáš? No samozrejme, a vy ma nepoznáte, ja som kňaz. Vy asi do kostola často nechodíte, že? Ale ja vám hovorím, mali by ste začať. No, a počúvajte, čo vy tu vlastne robíte? Toto je svätyňa svätých, tu nemáte čo robiť. Sem môže byť len kňaz, na ktorého padol los, čiže ja. Už chodí prečne, vás tu nevidím. Ale ja nemôžem. Alebo viete čo? Povedzte mi, ako sa voláte, ja si to tu zapíšem a veľké nás si to sa vám už vybaví. No, nerad vám kazím radosť, ale ja som aniel. Takže ani... jel. Myslíte si, Andu? Myslíte si, že ja v mojom veku s mojimi skúsenosťami neviem, ako vyzerá aniel? Tak teraz počúvaj. Aniel, grécky angelos, latinský angelus, je posol, ktorého Boh poslal na zem, aby zvestoval ľuďom nejakú správu. Zvlášť dôležité správy však majú archanieli. No a vieš, ako takého aniela spoznáme? Jednoducho. Má modré oči, krásne kučeravé blond vlasy, krásne biele rucho, také biele ženy moja žena Alžbeta by ho tak nevyprala, no a samozrejme veľké biele krídla. Takže, ak mi budeš chcieť na budúce klamať o tom, že si aniel, tak sa aspoň lepšie preobleč. Takže poprvé, ja nie som žiaden podvodník, ale archaniel Gabriel. A ako si si mohol všimnúť, nemám modré oči a ani blond kučeravé vlasy. A už niekoľko rokov nenosíme tieto zastarané nočné košele. A po druhé, ako si už sám povedal, poslal ma za tebou nebeský otec. Aby som ti oznámil jednu veľmi dôležitú správu, ale asi ti ju nepoviem, keďže ma chceš vyhodiť von. Tak počkaj, prečo nemôžem vedieť, aké máte v nebi rovno šaty? Žiadna rovno šata. Tak prepáč, radšej mi povedz tú správu, ale už sa fakt neviem dočkať. No tak, to je fajn. Ja sa ti nepáčim, ale správu by si chcel počuť, čo? Ale páčiš. Lenže teraz nemám náladu na zvestovanie dobrých správ. Anieličko, Anieličku, prosím, povedz mi to. Tak teda, dobre. Zachariáš, tvoje prosby boli vypočuté. Nie, naozaj? Už sa neviem dočkať, kedy tu budem Alžbete. Aspoň si budem mať skúpiť niečo pekné na sebe, keď teraz bude viac ľudí v kostole, väčšie zbierky, väčší plat. Ale to si nemusela, my sme skromní ľudia. O čom to hovoríš? Akí ľudia? Aký plat? Ja som ti predsa prišiel zvestovať, že tvoja žena Alžbeta ti porodí syna. Čože? Syna? A vám sa do nebavary nedostalo, že sme na to príliš starí? Veď pozri. 35 rokov sme prosili Boha o syna a ty teraz len tak prídeš a do očí mi povieš, že budem mať syna. To je trošku krutý žart, nemyslíš? Zachariáš, pochop to. Pán Boh sa nikdy nemýli. A chce, aby si mal syna, tak na to určite má nejaké svoje dôvody. Bari, neveríš Božiu moc? On celé tie roky počúval tvoje modlitby a teraz ti naozaj dá syna. No tak, Zachariáš, raduj sa a chváľ Boha. Tak asi máš pravdu. Ja už sa neviem dočkať, keď ti to poviem Alžbete, tam ja mám takú radosť. Ach, nepovieš, Zachariáš. Ako to, že nie? Keďže si neuveril, onemieš a neprehovoríš ani slovo až do dňa, kým sa narodí tvoj syn. No už ani slovo, Zachariáš, až o 9 mesiacov. A ešte niečo, tvojmu dieťaťu dáš meno Jan.
Ahoj, Kapel, vyzeráš byť nejaký unavený, kde si bol? No, ani mi to nepripomína. Čo sa stalo? Dúfam, že sa niečo stane, pretože s tými ľuďmi je to na nevydržanie. Ale cítim v kostiach, že sa niečo chystá, pretože ma nebeský otec poslal tam dole, aby som tam oznámil jednu veľmi dôležitú správu. Čože? Dole? Veď tam archaniel poslal iba v dôležitých záležitostiach. Akú správu si to oznamoval? Nelistové tajomstvo. Ale Gabriel, my to predsa nikomu nepovieme. Práve to som slúbil, že to nikomu nepoviem. A keďže som archaniel, tak by som mal dodržať slovo. Lenže čo ak je to niečo dôležité a my potom nebudeme vedieť, o čo ide? No tak, Gabo, nebudla. Tak sa šupku? Ale ani muži o tom viete. Poznáte toho starého Zachariáša? Toho starého kňaza z chrámu? Tak si predstavte, dnes si ma pán zavolal, aby som mu šiel oznámiť, že sa mu narodí syn. Čo? Tomu starcovi? A vie to pán naozaj? Naozaj. A čo na to povedal ten starec? Presne to je to, na čo ani nechcem myslieť. Najprv ma vyhodil z chrámu, že tam nemám čo hľadať. Čože? Potom ma poučoval, ako má vyzerať pravý anjel. A potom mi povedal, že my tu hore máme riadny bordel, keď sme si nevšimli, koľko na rokov. Mia, bordel! Ja to stále tvrdím. Tí ľudia sú drzí nie na seba navzájom, ale vyhadzujú dokonca aj anjelov. Počuj, Gabriel, nech si zobrať na parní bol. No, parní voľna by ti určite prospelo. Ľudne, neboj sa, prečo bez teba. A navyše, v takomto stave nie si schopný riadne pracovať. Ako máš rozdávať radostné správy, keď si takýto uzavený? To je síce dobrý nápad, ale mám taký pocit, že teraz ti nepôjdem. Stále mi vŕta v hlave, prečo práve Zachariášovi sa má narodiť synátor a prečo práve teraz. Aj mne to vŕta. No, Bože, plány sú niekedy záhadné. Prosím, nebeská kancelária. Gabriel? Áno, je tu. Mám ho zavolať k telefónu? Áno, áno, samozrejme, pane. Gabriel, čo je pre teba? Sám, pán ti. Áno, Gabriel. Áno, áno, bol som tam. Ako to šlo? No, moc to nešlo, skoro ma vyhodil z chrámu. Áno, áno, povedal som mu to, ale trvalo to. Áno, áno, Jan ste vraveli však, áno, 9 mesiacov. Čože? Včeraz? Zasa? Ani kávu som si nestihol vypiť. No dobre, kam to bude teraz? Podajte mi prosím papier na pero. Áno, áno, píše si Mária Nazaret. A kde je ten Nazaret? Aha, aha, áno, áno, píšem si. A čo jej mám povedať? Čo? A jej? Čo? A zasa to bude syn? Čo? A z Ducha Svätého? Boží syn? Čo? Pane, vy budete mať syna! No tak, gratulujem! No to vám podrž, náš nebeský otec plánuje rodinu. Nie, náš nebeský otec bude mať syna. Lenže v Nazarete, prečo práve v Nazarete, prečo ho nechce mať tu? No. Veď tu je o mnoho lepšie, tam dole sú ľudia hrozne zlí a závislí. Bari tam bude Boží syn šťastný a zda sa mu tam bude dobre žiť. Lenže ty nie si Boh, tak sa do toho nepoď. Zdravím všetkým pospolu, deti si niekde sa nájde, noviny sú tam samé hrobky. Ľudia sa sme nikdy nepolepšia. Hurá, noviny, ďaká. Ale čo sa sa tým vieš, ty si tam dole vyvádzali? Stále to isté. Mŕtvy, nešťastný, chudobný, bohatý, plný moci, krásy, fyzickej síly. Vieš čo, takže to nečítaj nahlas. Čakla to nemôžem spať, aj mi z toho smutno. Máš pravdu, radšej o tom všetkom ani nevedie. Ozaj, už si to počul? Náš nebeský otec bude mať syna. Ale prosím ťa, veď už si toľko so mne, nerobte srandu. Takéto veci sa nehovoria. Ale my si srandu nerobíme, Braško. Nie. Jedno čisto číra pravda. Áno. Toto zasa je, dnes je všetko hore nohami. Nebeská kancelária, prosím. Áno, pane, ak zájdete Gabriela, ten tu nie je. Odišiel dole, vypamovať tú vašu záležitosť. Rafael? Áno, je tu. Hneď vám ho dám. Rafael, nebeský otec chce s tebou hovoriť.
A pane, môžem sa vás na niečo opýtať? Ten váš syn sa má naozaj narodiť tam dole na zemi? Čože? Ako človek? Čo myslíte vážne? Ako malé dieťa? A zdá sa vám to dôstojné pre Božieho syna? To vôbec nie. Nie, prosím ťa, nebuď sa do toho. Do toho ťa nič nie je. Áno, pane, už mlčím. Je to vaša vec. Ja len dúfam, že viete, čo robíte. Rafael, prosím. Samozrejme, že si nájdem čas. Augustus, áno, to je císar, jeho palác nájdem. Áno, spísanie ľudu, každý do svojho mesta, áno. Tak ja musím. A tebe prizvukujem, aby si sa do toho na budúce neplietol. Dobre. Ja som len chcel, aby sa vaši syn mal dobre. O nič iného mi nejde. Lenže nebeskému mocovi ide o niečo iné, o čom ani my nemáme podľa. Boží plán. Len dôveruj Bohu tak, ako doteraz. S Pánom Bohom.
Svätá Mária. Vítaj, Jozef. Idem práve okolo a tak som si povedal, že sa zastaviť. Už si čítala noviny? Náš skvelý císar zasa prišiel na spôsob, ako ľuďom spestriť život. Tak si predstav, chce urobiť súpis celého ľudu a každý bude musieť ísť do svojho rodného mesta. To je skvelé, práve som si hovoril, že neviem čo s časom. Už sa teším do Betlehema, ja som sa teda vedel narodiť. Ale prečo to znovuješ? Stalo sa niečo? Stalo, Jozef. Čo sa stalo? Skôr si prišiel, navštívil ma aniel z neba. Aniel? Naozaj sný aniel? A prečo si ho nezadržala? Tiež by som chcela aspoň raz v živote vidieť aniela. A prečo tu vlastne bol? Prišiel mi oznámiť, že Boh si ma vyvolil, že bude matkou Božieho syna. Nech je Pánovo meno pochválené, konečne sa naplnili očakávania nášho národa. Mária, si požehnaná žena. Ale prečo práve teraz, keď si sa vyhlásil súpis všetkého ľudu? V požehnanom stave budeš musieť putovať veľkú diaľku až do Betlehema. Keď Boh chce, budem putovať aj na kraj sveta. Je to jeho plán, ja si s tým starosti nerobím. S takýmto prístupom nedám ranikou. Veď ja sa snažím, ja za to nemôžem, že je tuž mi chlapa podláha. To bude preto, že nie sme na ihrisku, ale v triede. Sú to len provizorné podmienky. Vieš, ako sa hovorí, ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Na ihrisku to bude iná káva. Ja si myslím, že nebeský otec ten turnaj aj tak nedovolí. Veď nebo predsa nie je na to, aby sa sem hral futbal. Aj tak si myslím, že by sme mali trénovať. Pozor, ide učiteľka, rýchlo na miesto. Príde, čo tu zase bolo? To vám dovolil hrať cez prestávku futbal? A zda som vám ešte nevravela, že prestávky nie sú na to, aby sa v sede hral futbal? Na čo sú nám prestávky? Ja viem. Áno? Cez prestávky si máme opakovať učivo. Správne. Ale keďže je dnes významný deň, tak vám bolo vpustiť. Mám pre vás jednu dôležitú a radosnú správu. Hurá! Hurá futbol! Aký futbal? Povedala som dôležitú správu. Pre vás je futbolový turnaj dôležitý. No to asi je, ale... Aká je to správa? Nášmu nebeskému otcovi sa narodí syn. Čo? A tiež budem musieť chodiť do školy očiť sa žalmi ako my? Nie, Boží syn sa nenarodí tu. A kde sa teda narodí? No do na zemi predsa. Čože? Ako sa môže Boží syn narodiť dolu na zemi, keď je to Boží syn? No úplne normálne, ako malé bábätko.
Pani učiteľka, ako ľudia spoznajú, že je to Boží syn, keď bude úplne rovnaký ako všetky bábätka? No, niektorí to spoznajú a niektorí nie. A pani učiteľka, prečo sa musí narodiť dole na zemi? Vieš, ľudia na zemi sú veľmi zlí. Už nepočúvajú ani kňazov, ani prorokov. Tak prečo to pán Boh s nimi neskončí, keď sme sa učili, že pán Boh môže život na zemi kedykoľvek zničiť? Sama ste nám rozprávali, ako sa pán Boh nemohol pozerať na to, čo sa dole deje, a tak zoslal na ľudí potopu a prežil to jeden. Ako sa volal? Noé. Ale Benjamín. A čo sa doma Gomora? Sama ste nám rozprávali, že vtedy bola taká horúčava, že vám to liečilo rehu. Ale Benjamín, sa hovorím. Prečo? Veď si ja neposlušuje. Majú rád, pretože sú to jeho deti a nechce ich stratiť. Preto k nim posielal svojho syna. Majú ich rád, preto ich chce zachrániť a nechce ich stratiť. Tak, a teraz si rozdajte tieto papiere. Budeme sa učiť chvalospevy. Keď sa Boží syn narodí, tak mu ich budeme spievať. Tak, a teraz sa postavte a začneme. Začína, zavolajte do skladu, aby donesli tú veľkú hviezdu, čo sa tam tak dlho povaluje. Tú veľkú
hviezdu zlými lúčmi, čo sa skoro nikam nevojde a zabera skoro celý sklad? Ale na prvý musel dobre vylešiť, letela zaprašená. Ja ju teda čistiť nebudem. Prečo zasi ja? Rýchlo, rýchlo, pozrite sa ju! Fíha, Jozef s Máriou práve obchádzajú hostinec v Betleme. Práve ich vyhodili na ulicu. A zda sa má Boží syn narodiť na ulici, to nemôžeme dovoliť. Dobre, anielicyku, je to predsa Boží syn. Tam Boh sa o ňo určite postará. Len mu zamolajme, aby o tom vedel. Pane, stalo sa čosi hrozné. Máriu a Jozefa vyhodili z hostinca. Musíme niečo urobiť, rýchlo. Ak rýchlo niečo neurobíme, Boží syn sa narodí na ulici. Mám tam poslať Michaela s nebeskou armádou? Ja by som tomu hostinskému dal. Nič? Čo? Vy nebudete robiť nič? Ako to nič? Ale? Žiadne ale. Rozumiem. Tu už prestáva všetko. On nebude robiť nič. Čo? No nie, už sa ubytovali. No vidíte, nakoniec to všetko dobre dopadne. Ubytovali sa, lenže v maštali. Tam je ale neporiadok. To je teda super. Boží syn sa narodí v maštali. Pýtam sa, aký to má zmysel? Lenže... Lenže... Lenže to nosola kráva možno budú lepšie, ako by mal prvý Herodesa. No, to by na tom svete asi toho nezostalo. Prosím ťa, tak to nehovor. Ako to môžeš povedať o Božom synovi? Ako tak nebeského otca sledujem, vôbec by som sa nedivil, keby ho nechal potúpiť ľuďmi a priviť na kríž. No. Ale lenže bratia, my nevieme, aký má si nebeský otec plán. Aj keby ho nechal pribiť na kríž, malo by to zmysel. Veľký zmysel. Možno napríklad taký, že by to spasilo celý svet. A tento to už naozaj potrebuje. Rýchlo, rýchlo! Nebeská kancelária, prosím. Áno, pane, všetci anieli. Dolu do Betlema. Rozumiem. Priatelia, práve volal nebeský otec. Všetci máme ísť dolu do Betlema oznámiť ľuďom dobrej vôle, že sa im narodil spasiteľ Kristus Pán.
aký je maličký a bezbranný. Toto je Boží syn. A ja ho môžem pohľadkať. Ten je ale maličký. No a čo, síce je maličký, ale predsa je krásny. Pustite ma a ja sa chcem pozrieť, je to len obyčajne bábu. Neboj sa, určite vyrastie. Aký len miloničky. A neviciku. Zabudli ste, na čo nás sem nebeský otec poslal? Choďte a zobudite všetkých ľudí a oznajte im dobrej vôle, že sa narodil Kristus Spasiteľ. Pastieri, vstávajte! Čo sa to deje? Celý deň som drel ako kôň, ani vyspať sa poriadne nemôžem. Kubo, a ty že si celý deň drel? Keby nemáš Dunča, tak sa ti všetky ovce posalaši rozprávajú. Veci sa celý deň Chlapci, čo vám tušite, vede ešte noc. Pozrite, aká je žiara na Betlehemom. A ty si kto? Som Boží posol. A prišiel nám zvestať veľkú novinu. Že sa Betlehem narodil spasiteľ sveta. Choďte sa mu pokloniť. Som len chudobný pastier, nemám žiadne vlastov, tak nesiem aspoň tento chlieby. Ja ti nesiem kúsok syra. A ja ti nesiem kožu, aby ti bolo teplo. Priatelia, cítime, že sme blízko. Už to tu niekde musí byť hviezdu, ktorá nás celý čas viedla, vidím celkom zretelne. Aha, tam! Tady musíme ísť. Nemôžem sa dočkať, až ho uvidím. Ježiška, ja ti nesiem zlato ako symbol moci a bohatstva. Ježiško, ja ti nesiem kadidlo ako znak modlitby a úcty. Ježiško, ja ti nesiem mirhu ako znak zdravia. Užme to všetci. Nie je to zvláštne. Boh by mohol mať syna, ktorý by bol mocný a silný, ktorý by jedným pohľadom panoval nad celým svetom. Ale on sa zatiaľ narodí ako malé dieťa v jasličkách. Máš tali, priamo jasne. No tak pozri, veď je to všetko krásne. Od dnešného dňa nám Boh hovorí, mám vás rád, chcem vás zachrániť. Mám pocit, že je čas. Áno. Dnes sme od Boha dostali veľký dar. Šancu byť lepším, šancu žiť, šancu byť zachránený. Mám veľkú radosť. Teraz si to vyzerá iba ako malé dieťa, ale on je veľkým kráľom. Kráľom, ktorý chce nás všetkých zmeniť. Tak poďme sa mu všetci spoločne pokloniť.